Večná stavba, aj takýto prívlastok dostal kedysi rozostávaný staroľubovniansky zimák. Definitívne s Bohom síce mohla dať štátna dotácia, no ani 1 000 000 eur nedokázalo za jeho príbehom napísať bodku, možno ešte tak trojbodku. V decembri minulého roka sa totiž skončila prvá etapa prestavby, počas ktorej sa preinvestovalo 1 020 000 eur. Tie sa použili na zemné práce, prekrytie klziska, dotiahnutie vodovodnej prípojky a v neposlednom rade i nákup technológie. Momentálne je však stavba zakonzervovaná a uvažuje sa, čo s ňou ďalej. Podľa informácií z radnice existuje v súvislosti so zimákom viac alternatív. 200 až 300 000 eur by stačilo na zabudovanie a sfunkčnenie technológie. 500 000 zase na vybudovanie šatne a toaliet, priestorov na technológiu i roľbu. Inými slovami, sprevádzkovanie štadiónu v oklieštenej podobe. A práve tento variant sa podľa všetkého javí ako najviac reálny. Na plne funkčnú halu s tribúnou, ďalšími šatňami a parkoviskami totiž ešte treba 1 600 000 eur. Sláčiky, harmonika a spev boli pomysleným kľúčom, ktorý 7. júna otvoril staroľubovnianske kultúrne leto a dal tým všetkým najavo, že štvrtky na pešej zóne budú aj toto leto patriť kultúre. Po detskom sláčikovom súbore Ľubovník sa o 15. predstaví najbližšie keyboardové a saxofónové oddelenie základnej umeleckej školy. Neskôr to budú veselé harmoniky a v závere mesiaca privíta mesto detský tanečný súbor z Podolínca. Príležitosti už dostanú rockery, ľudová hudba bratov Jedrich, folklórny súbor Vrchovina, šermiari a pred radnicu sa 3-krát odohrá i divadelné predstavenie. Vrcholom leta by malo byť vystúpenie detského tanečného súboru z Moskvy, známej Kalinky.